Čaute ľudia, moje meno je Joy of Parkour a dnes vás vítam pri novom videu. V tomto videu vám ukážem 5 koordinačných cvikov na zlepšenie koordinácie tela. Na druhej strane sa vám chcem ospravedlniť, že už dlhšiu dobu nebolo video, kde cvičím, ospravedlňujem sa, ale už sa pripravuje aj špeciál za 50 odobrateľov, tak za chvíľku si ho môžete pozrieť. Ďakujem, že lajkujete videá, pozeráte moje videá a píšete do komentárov. A poďme na...